z Bratislavy do Košíc, pravidelný odchod 7 hodín 57 minút. Vlak pokračuje do staníc Považská Bystrica, Žilina, Vrútky, Kráľovaný, Ružomberok, Liptovský, Mikuláš, Trba, Poprad, Trýsviš, Stanová Ves, Krompachy, Margecany, Kisak a Košice. Na kole 4. príde medzištátny expresný vlak 128 Hradčany a zo Žiliny do Prahy pravidelný odchod 8 hodín 12 minút. Vlak pokračuje do staníc Horní Videč, Vsetín, Valašské Meziříčí, hranice na Mrave, Olomouc a Praha. Tretí vlak, dávajte pozor, vchádza rýchlík pri kolaji, tretí pozor. Na kolej 3. príde rýchlík 601 QL z Bratislavy do Košíc, pravidelný odchod 7 hodín 57 minút. Vlak pokračuje do staníc Považská Bystrica, Žilina, Vrútky, Kráľovaný, Ružomberok, Liptovský, Mikuláš, Trba, Poprad, Trýsviš, Stanová Ves, Krompachy, Margecany, Kisak a Košice. Vlak je radený z miestinkových vozňov. Vozne sú radené v poradí za rušňom od čísla 1 po číslo 8. Vozeň pre cestujúci s deťmi do 10 rokov, reštauračný vozeň a vozne prvej triedy sú radené v prednej časti vlaku. Pojazd na úschovne batožine v prednej časti vlaku. Na kolej 3. príde rýchlík 601 QL z Bratislavy do Košíc. Rýchlik 705 Turiec, smer Povazská Bystrica, Bytča, Žilina, Vrútky a Martin s pravidelným odchodom 20 hodín 9 minút príde na koľaj číslo 3. Vlak je radený z miestenkových vozňov, súprava je radená smerom od Rušňa nasledovne. Vozeň prvej triedy číslo 1, vozeň druhej triedy číslo 2 pre cestujúcich s deťmi do 10 rokov, pre imobilných cestujúcich a s pojazdnou úschovňou Batožín, vozne druhej triedy číslo 3 až 9. Rýchlik 705 Turiec do stanice Martin príde na koľaj číslo 3.